Je to tak. Tomáš Konečný, Pavel Kušner, Subaru VRX STI. Ďakujem pekne. Je tu už viac ako 4,5 roka, odkedy som naposledy stál na štarte súťaže. Takže som veľmi rád, že som tu pod Tatrami na krásnych, rýchlych, rýchlostných skúškach. No a uvidíme, ako sa nám podarí s tým všetkým vyrovnať s tou dlhou pauzou. Tomáš Konečný, Pavel Kušner. Thank you.
vôbec nenapadlo Maťa sledovať, keď mám pravdu povedať. Takže neviem, jak toto ide. My hlavne sledujeme svoje časy, myslím, že tam padajú na dočakávania dobre. Aj vzhľadom na to, že ideme staré pneumatiky, tak až veľmi dobre. Ten pocit jazdy je úžasný, Paľo je veľký profesionál a ja som veľmi rád, že sme sa spolu na ten štart postavili. Šťastný. Som veľmi rád, že sa mi podarilo vrátiť na tú trať, neviem ako to bude ďalej pokračovať, ale dnešok som si fakt užil. S Paľom bola v aute perfektná spolupráca, zašli sme parádne časy, zaleteli sme si vynikajúco, všetko to, čo som nevedel, či tam bude alebo nebude, sa našlo a výsledok je skvelý, a čiže všetko hodnotím pozitívne. Veľká pochvála organizátorom, pretože odviedli kus vynikajúcej roboty, fakt v dnešných podmienkach zorganizovať takéto podujatie. Dole a ďakujem, že som sa mohol. Na tú pánom výkone, alebo teda výkende, aj výkone, správna chémia, keď funguje v kabíne, tak potom sa...